Nachádzame sa na Žilinskej univerzite, kde sa budeme rozprávať o neurónových sieťach. Vedci sa ich tu snažia doslova naučiť správne čítať mamografické snímky pacientov tak, aby v budúcnosti vedeli byť stroje nápomocné lekárom pri diagnostike rakoviny a nastavení správnej liečby. Na úvod si, pán profesor, vysvetlíme, čo sú to vlastne neurónové siete. Neurónové siete je vlastne istý počítačový systém, ktorý je schopný naučiť sa veci nie podľa rozhodovacích kritérií, ale podľa veľmi veľkého množstva príkladov. V princípe sa to učí podobne ako malé dieťa. Mm-hmm. Čiže aj malému dieťaťu sa ukáže obrázok, toto je slon, toto je tiež slon, toto je mačka. A keď ich už videl veľakrát, tak vie už potom sám povedať na nový obrázok, že či je to slon alebo mačka, alebo to nie je ani jedno. A neurónová sieť je istým spôsobom akýsi umelý počítačový, nazvem to, mozog s neurónmi, ktorý je takéto niečo sa schopné naučiť. Kapacita tých neurónových sietí je samozrejme obmedzená v tom zmysle, že tie siete nikdy nevedia na 100% rozhodovať. Na akú časť medicíny ste sa zamerali? My sme teraz zameraní konkrétne na vyhodnocovanie mamografických snímkov a na kategorizáciu nálezov na tých snímkoch. Čiže za prvé aj identifikáciu jednotlivých nálezov na tom snímku. Nález sa samozrejme rozumie nejaké nádorové tkanivo. A potom na kategorizáciu, čiže či ten nález je zhubný alebo nezhubný, respektíve v ktorom štádiu tej choroby, ktoré to je. Prvá fáza projektu obsahovala dáta z verejne dostupných databáz mamografov. Aké údaje to poskytovalo pre neurónovú sieť? Tie verejne dostupné databázy sa formovali povedzme niekoľko rokov a boli formované vlastne povedzme pracovníkmi na zahraničných univerzitách, ktorí jednotlivé snímky, ako napríklad vidíme aj tu na obrazovke, anotovali. Čo v podstate znamená, že ak toto je originálny obrazok a tu je istý nález, tak bolo treba obkresliť obvod toho nálezu a oanotovať to takouto maskou, čierno-bielou maskou. A tým pádom, keď toto my dostaneme k dispozícii, čiže originálny obrázok a čierno-bielú masku, tak my vieme vlastne automaticky skriptami lokalizovať ten nález na tom obrázku. Mm-hmm. A potom my vieme spraviť vlastne výrez okolo toho nálezu, ten je zobrazený tu. A tento výrez my predložíme tej neurónovej sieti a povieme, že toto je obrázok nálezu. A pri tej anotácii je samozrejme aj naznačené, že do akej skupiny toho BI-RADS hodnotenia patrí. Za akou presnosťou dokáže tá neurónová sieť vyhodnocovať? My sme zatiaľ pracovali s presnosťami okolo 80-85%. Čiže bol to problém klasifikácie tých výrezov. To znamená, že samotná sieť dostala už nejaký výrez z obrázka, ten nemusel obsahovať žiadny nález, alebo obsahoval nález. A sieť rozhodovala, či to je nález, a či je zhubný, alebo či je to nezhubný. A dosiahli sme teda presnosť 80-85%. Tak bola v podstate reportovaná aj v literatúre. Vy aktuálne spolupracujete s Onkologickým ústavom Svätej Alžbety v Bratislave. Akým spôsobom? Táto spolupráca bola vlastne zložená z dvoch častí. Prvou časťou bolo to, že som sa zaučal, akým spôsobom tam anotujú snímky, ako získavajú tie snímky, ako celý ten proces funguje, aké majú systémy. No a druhá časť, na tej vlastne pracujeme teraz, a je to o tvorbe spôsobu, ako vlastne získať nejakú databázu, hej, z tejto spolupráci. Na základe akých údajov neurónová sieť vyhodnocuje tie snímky? Keď to zjednoduším, tak v princípe každá snímka je zložená z pixelov, pričom každý pixel má nejakú číselnú hodnotu. Všetky tieto pixely vlastne sú na vstupe do toho modelu neurónovej siete a potom vlastne z toho sa snaží tá neurónová sieť naučiť nejaké vzťahy a na základe to dať výstup. My samozrejme dopredu musíme vedieť, že čo chceme mať na tom výstupe, že či tam bol nejaký zhubný, nezhubný nádor a podobne. Neurónová sieť postupne prechádza z klasifikácie nálezu na vysvetľovanie. Aký je v tom rozdiel? Tá klasifikácia ide o tom, že keď už neurónová sieť dostane nejaký výrez, tak má o ňom rozhodnúť, či tam ten nález je, respektíve v akom štádiu tá choroba je. Pri vysvetliteľnosti je to o tom, že neurónová sieť priamo identifikuje časti obrázka, ktoré boli dôležité pri jej rozhodovaní
A touto identifikáciou sa dá priamo potom lokalizovať ten nález. Kam sa až môžete dostať pri samotnom procese výučby neurónových sietí? Pri akej chybovosti? Pri klasifikácii mamografických snímkov tam to nie je také jednoduché. Tam, pokiaľ by sme prišli do tej úspešnosti 90-92%, boli by sme veľmi radi, že to už sú dobré výsledky. Viem, určite mám informácie o tom, že doktori vyhodnotia niektoré snímky ináč ako iní doktori. Práve minulý týždeň som mal stretnutie s doktorkou z onkologického ústavu Svätej Alžbety, ktorá mi ukazovala snímok, ktorý by ona ohodnotila stupňom 4, pričom originál bol ohodnotený stupňom 2. Samozrejme, prišlo sa na to. Sú tam kontrolné mechanizmy, ktoré zabraňujú ako keby povedzme zlým rozhodnutiam, ale to bola len ukážka toho, že naozaj môže sa stať, že nejaký doktor zhodnotí, že toto nie je vážne a nejaký iný doktor povie, áno, je to vážne, musí ísť pacientka na biopsiu. No a čo je vlastne cieľom toho projektu? Iba pomáhať tým lekárom alebo nechať to úplne na AI, umelú inteligenciu? Myslím si, že v takých citlivých oblastiach to vždy bude musieť mať posledné slovo ten lekár, pretože nech máme akékoľvek trénovacie dáta, tak tam určite existujú anomálie, ktoré môže, poviem to rovno, vycítiť ten lekár skôr ako sieť, ktorá ich nikdy nevidela. Samozrejme, cieľom je natrénovať ich, aby boli čo najúspešnejšie, aby mali čo najväčšiu presnosť, ale vždy to bude len v tej oblasti, nazvem to poradnej, kde doporučia tomu lekárovi, povedzme, oblasť obrázka, kde sa má možno viac zamerať na to, aby preskúmal, čo sa deje. Prípadne jedna z možností by mohla byť teraz, ako je screeningový proces, screeningové procesy, tieto mamografické, tak tam musia všetky snímky prejsť hodnotením dvoch lekárov. Ak sa zhodnú obidve hodnotenia, tak potom je ten výsledok už hotový, ale môže sa stať, že tie hodnotenia sa nezhodnú a potom ide na posúdenie tretiemu lekárovi. Takže je možné, že niekedy v budúcnosti by povedzme toho jedného lekára z tých prvých dvoch lekárov nahradila práve táto sieť, ale musela by byť vytrénovaná tak, aby mala veľmi málo tých tzv. False negative výsledkov. Čiže veľmi málokrát povie, že na obrázku nič nie je a mýli sa. Pán profesor, ďakujeme veľmi pekne za informácie a nech sa vám darí, všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne.